Ferdo Mravec, vo všetkom umelec. Neviete si s niečím rady? Zavolajte Ferda Mravca. Už som opravil rádio, svrčkovú televíznu anténu, plot, zlepil som rozbitý tanier a ošetril otretý nos. Ten cardí každý deň, že vie všetko. Hrdina, múdrosvetná Jatkovie, vidný kina začne. Vidíte, dokážem skoro všetko, ale to, čo si vymyslela slečna Lienka, to je veľa aj na mňa. Všetké oči na mňa, lebo mám štýl. Takto sa ma tento víťaza chýl. Ferdo, ty dokážeš splniť každé želanie však? Načujme. Samozrejme, slečna Lienka. A vieš, čo by som chcela? Tebe by som zniesol aj modré z neba. Pán Ferdo, prosím vás, opravte mi moje rádio. Nevidím už ani Košice, ani Bratislavu. Mama, ja ste mi Lienka. A ja. My sme ploštice, my nelietame. Pani ploštica, teraz tu mám dôležitejšiu prácu. Musíte prísť neskôr. Takže, slečna Lienka, kde sme skončili? Chcela by som sa povoziť v koči. To musí byť pre teba hračka. A sľuby, že je nemožné, bude ho mať hrsti. Ako sa s tým popasuje, uvidíme všetci. Nič sa neboj, povozi sa, kočiari. Veď som dáky Ferdo Mravec, vo všetkom umelec. Problém, také slovo nepoznám. Maličkosť to síce nie je, ale... Zalúbil sa opäť, tak by sa to stalo, čo sa nezlo trúbo, nečiť mi na slovo. Zalúbil sa opäť, noha ho to vzalo. Dobre ráno, pán Slimák, rána rozvička. Deti, pozdravte sa. Pán Ferdo, a čo to moje rádio? Nechytím už ani Košice, ani Bratislavu. Mama, ja chcem Mlieka. A ja. Som vám povedala, my sme ploštice, my nelietame. Pani ploštica, veď som vám povedal, že príďte neskôr, lebo mám tu dôležitejšiu prácu. Kočiar ma veru netrápi. Ten prichystám na čas, akože sa volám Ferdo Mravec. Viem, že musí byť priestraný, aby sa mňu Lienke pohodlne sedelo. Ale kde chytí mocného a poslušného konia? Hej, nebežal tradial kvoň? Nevideli ste tu nejakého konia? Ty nebež chytať kone! Máš privoveď predstavu, koľkých filmov som videl. Ako drsní konvoji chytajú kone. Keby si to chcel, naučím ťa to. Koč je už hotový. A mám už aj konia. Hľadal konia, nenašiel ho. Osedla si Slimáka. Len sa snaž, milý Ferdo, nech nejde za hlúpaka. Prosím vás, kedy mi opravíte už to moje radio? Nechytím už ani Košice, ani Bratislavu. Mama! Ploštica, teraz na vás naozaj nemám čas, musíte prísť neskôr. Aha, Moty, to bude náš kôň. Hio!
jsem tady pár, když sluboval přivěda. Vidíte, čo způsobí mě fíká za to, čo narůží. Tímto považujem toto pojednávanie za ukončené. Sadnite si.
Ale toto som nechcela. Na niekto zabudni, kamarát. Dievčatá sa nikdy poriadne nevidí. Ja by som ti mohol vykladať, koľký filmov hrdinovia doplatili na to, že v nejakej takej denke uvedli. To sa ja vyznám, verím, že ti bude dobre iba s priateľmi. Pochopil som, čo mi chcel povedať, ale teraz už na Lienku nechcem myslieť. Aspoň do zajtra, do zajtrajšieho rána. Hovorí sa predsa, že ráno je modrejšie večera. Radšej sa pustím do nejakej práce. Ahoj, tu Ferdo Mravec, vo všetkom umelec. Nepotrebujete niečo opraviť, vyrobiť, prerobiť, dokončiť, vylepšiť? Stačí zavolať a som u vás.